A všetci v pohode. Akurát vedľa nás, vedľa našeho takého backstageového stola, no takto, povedať, že to bola skupinka starých ľudí, by som urazil do piče obidve slova v tom slovnom spojení. To boli ľudia, ktorí len vďaka zázrakom modernej medicíny do piče každý jeden deň čítujú smrť. To bolo hrozné. Tam bola žena staršia, ty kokot, než Studenkovej prvá plastika. A to sa rozprávame, ty kokot, veky teraz. Zdene to ešte robili dlátom, norme. Viete, na Egypťana, ne? Že fakt Zdena, hej. Že ja budem Ofélia. Bola Ofélia, hej, bola, ale veľmi na piču Ofélia, takže... No a táto žena, vedľa ktorej samozrejme sedel muž, ty kokot, na ktorom bolo vidno, kedy sa zabáva, lebo kokot smial prach. No a keď Jano povedal svoje prvé, že na drb sa pomôžeš komikovi alebo niečo, tak samozrejme piča stará, tak to ešte vínový pohár, no lebo však to je štýl. Počuli ste to? Tým svojim ty kolegom, ale ages. Počuli ste to? Že on použil vulgarizmus. Ja hneď bank. Ja som to iba počul. Čo kurva čakáš? Príde vec, ktorá sa volá silné reči, vystupuje večer. Čo čakáš? Že prídeme, pen dobrý den, volám sa Jakub Lužina, poviem vám rozprávku o 12 mesiačikoch a 13 tínedžerkách, čo na ne čakajú. Že jedna bude za piču v kolektíve. Že aj ty si to dostala, hej. Chuderka Janka. Vždy je to ináč Jana, čo jebáva do piče. Ja som sa tiež pýtal, dostala si to Janka? Áno, určite. Bačol kokot. No, aby som to skrátil, neviem vôbec čas, sorry do piča. Aby som to skrátil, ja som sa predbehol. Prvá vec, čo hneď, nemal som ísť na radu, len som vybehol, hovorím, počúvajte sem. Počul som, že nadávate, že sa to nepáči. Ak sa to niekomu nepáči, chod teraz do piče. Ale že na 10 minút, lebo čo žiaden teraz sa ty kurva nebude páčiť. Takto, keď som ja na plagáte, nestane sa to, že dobrý deň, vidím, že tu máte krivú podlahu, ale to nevadí v krajine, v ktorej minister vnútra nie je až tak rovný chuligán. Bačov kokot, keď som ja na plagáte do piče, Fico je kokot, Kaliňák je kokot a netleskaj ty chobot. A Harabin je tá hnusná, stará, škaredá, vrazkavá bordel mama, ktorá takto na tých kokotov dáva kondómy, aby boli safe. Teraz môžeš.